severovýchodnej časti Slovenska leží obec Beloveža. Práve odtiaľto pochádza Jozef Marko, úspešný chovateľ belgických obrov, najväčšieho králičieho plemena na svete. Kvôli svojej majestátnej veľkosti sú označované za kráľa plemenných králikov. Pán Marko je v profesionálnom živote majiteľom stavebnej firmy a svojej chovateľskej záľube sa venuje už od svojich 20 rokov. V králikárni Jozefa Marka sa králikom poskytuje maximálny komfort a pokoj. K dispozícii sú im menšie, ale aj väčšie klietky označené typizačnými kódmi, no nechýba ani automatické dávkovanie vody. Chovný materiál pozostáva zo 40 samíc a 18 samcov. História tohto plemena siaha až do 16. storočia do belgickej provincie Flandry. Pôvodne sa mu podľa jeho pôvodu hovorilo flanderský obor. Králiky majú mohutné, dlhé a valcovité telo pokryté hustou srsťou. Ich prednosťou je silná kostra, ktorá dorastá do dĺžky viac ako 70 cm a váhový priemer okolo 8 kg. Dĺžka uší sa pohybuje okolo 22 cm. Jozef Marko sa zúčastňuje súťaží u nás, ale aj v zahraničí. Aj vďaka tomuto má svojich priateľov vo viacerých európskych štátoch. Patria medzi nich pán Ewald Kremer z Nemecka, Johann Wechselberger z Rakúska, ale aj Robert Pieščok z Poľska. Králiky Jozefa Marka, ktoré sú určené na predaj, najčastejšie smerujú do Ruska. Medzi jeho dlhoročných priateľov tu patrí Sergej Strogim z mesta Penza, ale aj Dmitrij Provalovým a Nikolaj Lazar z mesta Čeliabinsk. Príprava na výstavu je časovo náročný proces, keďže sa medzi hodnotené vlastnosti radí postoj, hlava, uši, tvar či srsť. Výber súťažných králikov začína koncom leta. V tomto období sa treba chovu naplno venovať. Dôležitá je pravidelná hygiena, vyčesávanie či drezúra súťažného postoja. Rovnako dôležité je kvalitné krmivo. Chovateľ Jozef Marko podáva svojim králikom krmnú zmes popredného nemeckého výrobcu Mifuma, považovanú za najkvalitnejšie krmivo pre zvieratá. Sezóna výstav trvá od septembra do januára, keďže v tomto období králiky doplznú a majú vynikajúcu srsť. Jeden z najväčších úspechov dosiahol Jozef Marko na výstave vo Francúzsku. V kategórii belgický obor získal titul majstra Európy v činčilovej farbe. Veľký úspech dosiahol v ostatnom období aj na Slovensku, keď v rámci svojej kategórie vyhral úplne všetko – majstra klubu, šampióna aj šampiónku. Jeho králik dosiahol maximálne možné ohodnotenie, a to 98 bodov. Všetky tieto ocenenia sú výsledkom nielen jeho dlhoročných skúseností, ale aj skutočnej chovateľskej precíznosti.